Do školského klubu Deti Stonožka pri základnej škole Eleny Maroty Šoltésovej zavítajú z času na čas na besedu zaujímaví ľudia, aby deťom povedali niečo o svojej práci alebo ich oboznámili so zaujímavosťami z nášho okolia. Naposledy to bola knihovnička pani Almášiová a lesný pedagóg a turista inžinier Capuliak. Chceme formou lesnej pedagogiky deťom priblížiť, čo je les, lesné spoločenstvo, na čo je funkcie lesa a aj zvieratka, ktoré žijú v lese. Stonožkári sa usádzali vo vestibule a tušili, že reč bude o lese. Už si bol niekedy v lese? Bol a najviac ma tam tak očarilo stromy a zvieratá. Po krátkom príbehu, ktorý odoznel z úst pani vychovávateľky, prišli medzi školákov aj hostia. Prvá sa slova ujala pani knihovníčka. Je z té výročia založenia prvej Československej republiky. A za to, že v knižnici som zistila, že nie všetky deti poznajú české rozprávky, alebo keď sa aj dívajú v televízii na české rozprávky, všetkému nerozumejú, tak som sa snažila deťom pripraviť taký malý slovník slovensko-český a výrazy, ktoré sa nachádzajú v lese, tak som im spravila obrázky a pomenovala po česky aj po slovensky. A tak boli deťom postupne predstavené zvieratá a rastliny a deti ich pomenúvali po slovensky a potom aj po česky. Tak si ozrejmili pomenovanie ako beruška, velbloud, špaček, ale aj petrklič, kopřiva a ďalšie. Potom dostal slovo inžinier Capuliak. Myslím si, že deti najviac ako majú radi pohyb, tak dosť sa budú zaujímať o to, čo sa v lese hýbe, čo môžu vidieť. Tak myslím, že tie zvieratá, teda tá zoológia, ich bude asi viacej zaujímať ako tie lesy, ale, alebo ako tie stromy. Ale samozrejme na to nesmieme zabúdať. A budem ja v mojej prednáške dávať dôraz skorej na to drevinové zloženie lesov, na tie funkcie, význam stromov lesov pre nás. Táto časť začala hrou, kde sa každý prirovnal k nejakému zvieratku alebo rastlinke. Tak tu bolo niekoľko stromov, sem tam nejaký ten kvietok, ale neúrekom psíkov, mačičiek, ale našla sa aj korytnačka, andulka či had. V ďalšej časti sa klubáci dozvedeli, že každý národ má charakteristický strom, ten slovenský, že je lipa, že na našom území sa tá najstaršia nachádza v Bojniciach, ale aj ako sa podľa letokruhov dá zistiť vek stromov a dokonca aj aký bohatý na zrážky bol ten ktorý rok. Potom sa deti pýtali na rôzne veci týkajúce sa života v lese, ale niektoré sa zdôverili, že spolu s rodičmi chodia aj pomáhať pri výsadbe nových stromčekov. Asi po hodine sa poďakovali hosťom za pútavé rozprávanie, čím sa skončilo toto poučné popoludnie v školskom klube Detí Stonožka.